Počujete, ale keď Veronika Remišová, iné som mala pripravené, priznám sa, ale pred nahrávaním tejto relácie mi prišla taká MMS-ka, musím radšej tu povedať, lebo je to vtipné, aj keď smutné. Štyria v oblekoch stoja naše hviezdy, Matovič, Remišová, Kolár a Sulík. A Matovič navrhuje tej skupinke, že počúvajte, čo keby sme mi navrhli tomuto národu, že keď sa dajú zaočkovať a bude tá očkovanosť vyššia ako 90% zaočkovanosť, že my štyria odstúpime. A Sulík na to hovorí, to by nič neriešilo. To by sa iba problém z preplnených nemocníc preniesol do preplnených očkovacích centier.